Potlesk pre solistov Nicole Woodley Wenger a Patrick Woodley, ktorí sú, môžem prezradiť,
manželia a takto nádherne nás osviežili pre nás, povedzme si, exotickými nástrojmi, volajú sa Alp Horn, ešte to raz opakujem, vlastne je to kus z Alp, ktorý k nám prišiel a z ich tradičnej hudby a my si to veľmi vážime. To nie je sranda takú diaľku doniesť so sebou takéto nástroje. A predstavte si, presne tak, predstavte si, že Nikol ani Patrik nie sú profesionálni muzikanti, akože by sa tomu venovali úplne aj pracovne, aj v súkromí. Oni sú takí amatéri ako mnoho ostatných muzikantov, ako ich poznáme z Nikoviek, pretože amatéri nie, že by nehrali na tom majstrovsky práve, že hrali, ale že v rámci svojho času sa musia deliť aj o to, aby fungovalo im hospodárstvo, rodina a samozrejme aj ich civilné zamestnania. Ja mám také zaujímavé informácie z kuloárov, keďže Bure Muzikosau a Drietomanka sú skutočne priateľmi presne toľko rokov, koľko ročníkov už má Drietomský festival, čiže 25 rokov a poznajú sa veľmi dobre. Tak môžem povedať, že Nikol je záchranárka a Patrik sa venuje predaju hudobných nástrojov a takéto všelijaké pikošky si možno na nich vytiahneme aj počas tohto koncertu, ale oni už majú pripravené aj skladby. Vlastne môžem povedať, že od našich autorov začali svojou tradičnou hudbou a prechádzajú tým, že sú obdivovatelia. Áno, viem, pamätám si, ale ďakujem kapelníkovi za pripomenutie, to ja prezradím toto prekvapenie za chvíľočku, tým, že sú vlastne milovníci slovenskej, moravskej a českej dychovky, tak majú pre vás pripravené aj skladby od našich autorov. Tu prvú bude Jarná od Ivana Marka. Ivana Marka, muzikanta, všetci dobre poznáte. Dnes sa vám predstaví spolu s Drietomankou. A ďalšia skladba bude Pavla od Antonína Žváčka. Ale viete čo, priatelia? To vám trošku povedia možno aj dve moderátorky. Je to veľmi zaujímavé, pretože pani Maja Vodli príde teraz, alebo až po tých dvoch skladbách, alebo teraz, tak poďte, veľký potlesk. Maja Vutli a Nikol Vutli-Wenger a ja vám na nich prezradím, že oni majú tak strašne radi Slovensko, že tieto dve dámy poctivo chodia na hodiny slovenčiny a pripravili si pre nás niečo po slovensky. Pravda? Je to pravda. My sa budeme veľmi tešiť a veľmi ich pozbudíme, lebo my vieme, že to nie je ľahké sa naučiť náš jazyk a my to strašne oceňujeme. Takže Nikol a Maja. Dobrý deň, dámy a páni. Držíme sa, že tu vás zase všetkých vidíme. My sme jedna tišovka od Švajčiarska a od útroši máme dobré priateľstvo s tišovskou Drietomanka. Ďakujem za pozvanie a projame zábavu z Bur Muzikosau pod vedením Krigi Bol. Ahoj! Thank you.
Samozrejme, nikdy nesklamu, je to taká overená klasika a nádherne zahraná aj v podaní Bure Music Gosau. Priatelia, keď som hovorila, že medzi Bure Music Gosau a Drietovankou panujú priateľské a dlhoročné vzťahy, tak je tomu pravda, pretože
môžem prezradiť to, že prvýkrát sa stretli v roku 1999. V roku 2002 už Drietomanka hrala na ich pozvanie vo Švajčiarsku a odvtedy sa vzťahy z kolegiálnych vyvinuli veľmi rýchlo na priateľské, ba až by sa dalo povedať rodinné. Predovšetkým môžem vyzdvihnúť nádherné priateľstvo, ktoré medzi sebou má rodina Múdrych a rodina Heinza Butliho a pani Maja, Nikol a Patrik patria samozrejme takisto do tejto rodiny, ktorí sa aj pomimo ešte toho svojho muzikantského pôsobenia vzájomne navštevujú, vedia o sebe skutočne veľa, čiže dá sa povedať, že už tu nie sú len obyčajní muzikantskí kolegovia, ale naozaj priatelia a ja viem, že môžem tlmočiť Jara Múdreho, ktorý mi to niekoľkokrát zdôrazňoval, že povedz, že fakt si tohto priateľstva veľmi vážime z Bure Music Gosau a sme nadšení, že môžu aj takto prostredníctvom nášho festivalu vystúpiť a ukázať svoje umenie. A všakže som mala pravdu, že pani Nikol a pani Maja sú úžasné. Si predstavte pre nemecky hovoriaceho človeka vlastne aj ten slovenský prízvuk. Šarmantné dámy a my sme za to veľmi radi, že sa osmelili a takto sa vám prihovorili aj v slovenčine. No ale mojou úlohou je uviesť ďalšie dve skladby a nasledovať bude Das liebliche Tal od Jozefa Konečného a Tesařská od Antonína Šváčka. Bure Music Gosau. Thank you.
No teraz som akurát vyšiel, že som zvedel, či taká kamenie niečo hovorí, aby sme vedeli, čo sa spraviť. Už to je spravené. Thank you.
priatelia, Búra Muzík so sebou, na rozdiel od klasických slovenských morovských dychoviek, nevozí spevácku sekciu. To však zásadne nemusí byť nevýhodou. A to jednak preto, že pokiaľ účinkujúci kapela hrá pre svojich poslucháčov s láskou a zo srdca, tak tým práve svojim poslucháčom otvára srdcia a vôbec, ale vôbec na to, aby sme vnímali hudbu, nemusíme a nepotrebujeme počuť nejaké slova alebo texty. Ono sa to dá úplne krásne bez toho a verte mi, že na vás, ako vás tak sledujem, je to aj skutočne vidieť. No a samozrejme za druhé aj preto, že Slováci nikdy nesklamú a počas skladby som dokonca počula, že sa už kreoval akýsi zbor, pretože som zretelne začula, že mnohí ste si tie známe melódie pospevovali sami a bez vyzvania. Takže to je úžasné a nesklamali sme a možno práve toto Búra Muzík, Gosal majú na nás, na Slovákoch, aj radi. A práve aj z tohto dôvodu, možno, že nás majú tak radi, dúfajme, zvolili skladbu, ktorá sa volá Slovakischer Marsch, alebo Slovenský marš od Františka Maňasa a nasledovať bude Radostné mládi od Jiřího Zemana.
Výborne. Super. Dámy a páni, tak radostné mladí, kto by po ňom netúžil, alebo kto by rád naň nespomínal. Myslím si, že každý z nás a nádherne ho podali aj naši švajčiarskí kolegovia a kamaráti. Ja keď som si zisťovala, že kto je vlastne kapelníkom v tejto dýchovej hudbe, tak mi neviem, či som to úplne dobre pochopila, ale bolo mi povedané, že tam existuje niečo ako, neviem, možno, že to rituál, ale skôr to bude demokratická voľba, pretože kedysi bol kapelníkom a organizačným vedúcim spomínaný Heinz Wuttli, ktorý aj samozrejme je autorom mnohých skladieb pre Búre Muzik Gosau. Potom viem, že bol kapelníkom Roger Kauer, no ale teraz vraj majú zvoleného kapelníka picistu, už ho spomínali a volá sa Chrigibold, takže kapelmeister, ja? Schlagzeuger. Štiaľ, vítej Chrigi. Takže vidíte, takto to super majú zariadené, vôbec tam akože niekto na silu nesedí na tej kapelníckej stoličke a vlastne je to dobré, keď sa aj striedajú. Vždy môžu tí zvyšní nadávať na toho jedného a časom sa to spravodlivo vymení. Ale ja verím, že oni majú len priateľské ťahy v tejto kapele, pretože dokonca vím takú pikošku, že už spomínaný Patrik a Nikol, ktorí hrali na tých nádherných nástrojoch, vraj majú to podelené tak, aby im to fungovalo aj v kapele, aj v manželstve, že ešte hrajú v iných zoskupeniach a každý v inom. Aby sa teda nehádali a aby im to neškrípalo. To je dobrá delba práce. No a samozrejme, keď sme boli pri tom radostnom mládi, tak povedali by ste, priatelia, že títo páni, dámy pôsobia spolu už 46 rokov. To je úctyhodné číslo však. Tak k tomu sa veľmi tešíme a samozrejme, mne sa páči ešte jeden rituál, ktorý oni majú, keď prídu na Slovensko a na Drietomský festival, pretože už tu účinkujú tento rok vlastne po piaty krát. Nie sú to žiadni nováčikovia na tomto podujatí, ale samozrejme, aj keď nehrajú ako účinkujúci, tak vždy zástupcovia z Búre Muzik Gosau si neodmysliteľne spoja svoje leto s návštevou Drietomy Drietomského festivalu a zídu sa u múdrych na dvore, a tam sa musia rozohrať, zaspievať si, možno si dajú aj po nejakej borovičke, lebo vraj majú rád borovičku, takže kto by ich chcel potom pozvať a vie dobre po nemecky, tak nech sa páči, máte túto možnosť, ja som to trošku praskla na nich. Tak to sa mi veľmi páči, že takto to majú každý rok zorganizované a zvyk je železná košela a je to tak dobre. Ďalšími skladbami, ktorými sa nám predstavia, bude Muzikantentraum od Karola Pádivého a Fiblaska od Jozefa Konečného.
Veľmi páči, áno, tam vzadu už sa rozbieha Moravská 12, ktorá to pozná z nemeckých hovoriacich krajín, že Cugabe, ale Bure Muzik ešte majú ďalšie samozrejme skladby, žiadny prídavok nepotrebujú vo svojom programe. A nasledovať bude Milkyway od Miloša Procházku a Hodová od Františka Kotázka. No a náhodou, keby ste boli vo Švajčiarsku niekedy, tak si predstavte, že oni takisto vlastne organizujú, možno nie na úplne pravidelnej každoročnej báze, ale veľmi radi taký svoj minifestival, podujatie, aj u nich doma v Gosau. No a Drietomanka tam už vystupovala 12-krát. Tak vidíte to, že ešte, keď to tak zrátam, Drietomanka bola vo Švajčiarsku 12-krát, oni tu 5-krát, tak ešte snáď sa budeme môcť aspoň 7-krát, určite aj viackrát na Bure Muzik tešiť. No a teraz zmieňované dve skladby ich podaní. Thank you.
Priatelia, keď sa tak pozerám do zoznamu, ktorý mi Bure Muzik Gosau dali, čo budú dnes hrať, tak máme pred sebou
v rámci dnešného programu posledné skladby, dve v ich podaní, takže dúfam, že ich podporíte poriadne a budete tlieskať tak, aby o tom, ako dobre v Drietome, rozprávali vo Švajčiarsku svojim kamarátom ešte dobre dlho. No a tí z vás, ja viem, že som vás pozývala samozrejme aj na zajtrajší program Drietomských slávností, ktorý sa bude venovať tematicky 780. výročiu prvej písomnej zmienky o obci Drietoma. Ale predsa len, kto by nemohol napríklad ísť sem a promenádoval by sa na večer po Trenčíne, tak dávam do pozornosti, že Bure Music Gosau budete môcť si vypočuť ešte aj v rámci ich zajtrajšieho koncertu, ktorý sa odohrá na Mierovom námestí v Trenčíne o 17. hodine. Takže ste srdečne pozvaní aj na tento ich koncert. Oni sa určite potešia každému účastníkovi. No a teda pred nami je posledná dvojica skladieb. Pohodová od Jiřího Wolfa a Velikonoční od Antonína Orsága. Bure Music Gosau. Thank you.
Vyskáte v švajčiarskej kapele Bure Musik Gossau od Zürichu. Liebe Freude, vielen Dank für Ihre Konzert. Frauen und Männer, Dankeschön.